Mestská knižnica funguje nielen z rozpočtu mesta, ale každoročne sa snaží získavať aj financie z verejných zdrojov, vďaka ktorým je schopná nakupovať nové knihy, ale aj organizovať rôzne besedy s autormi. V minulom roku bola Mestská knižnica úspešným žiadateľom o príspevok z Fondu na podporu umenia a inak tomu nie je ani v tomto roku. Aj tento rok sme teda boli úspešnými žiadateľmi, získali sme príspevok na nákup nových kníh v hodnote 4000 eur, plus spolufinancovanie mestom Krupina, to je 10%. A teda snažíme sa nakupovať nové knihy pre našich čitateľov, je to hlavne teda beletria pre dospelých, ale aj pre deti, teda romány, historické romány, ale aj zo súčasnosti. Hlavne teda sa snažíme kupovať aj slovenskú literatúru slovenských spisovateľov. No a potom takisto aj naučná literatúra pre deti a pre dospelých. Robili ste tento rok aj takú sériu besied pre deti s slovenskými autormi. Plánujete pokračovať aj v tomto a možno, ak viete, koho budete volať? Áno, tiež sme boli úspešnými žiadateľmi z Fondu na podporu umenia aj v prípade tohto projektu, teda na podujatia. Máme už úspešne teda za sebou v marci, teda keď je marec mesiac knihy, tak sme mali aj ilustrátorku Hedvigu Gutierrez alebo slovenskú spisovateľku Džerengovú. No a teraz máme trošku pauzu, ale v septembri znova pokračujeme a budeme mať cestovateľskú besedu, potom aj besedu s bylinkárkou pani Henzeliovou, no a potom ešte v decembri niečo pre deti. A ako tak celkovo funguje knižnica? Majú ľudia záujem možno? Aká veková kategória chodí najviac? Tak, snažíme sa teda aj týmito podujatiami prilákať nových čitateľov, alebo teda hlavne aj teda hlavne deti, aby chodili do knižnice a podporovať vlastne čítanie. Ale pravda je taká, že chodia hlavne teda starší čitatelia, sú to dôchodcovia, a potom sú to ešte mamičky s deťmi. No a rôznymi týmito podujatiami, alebo aj nejakou informačnou výchovou, ktorú mávame spolu so školami a striedami na prvom stupni, tak vlastne aj týmto sa snažíme vlastne ukazovať knižnicu, že tu majú možnosť tráviť teda voľný čas a snažíme sa budovať taký pozitívny vzťah ku knihám. Aké je najbližšie podujatie, takéto najaktuálnejšie, ktoré máte teraz v pláne, ktoré budete robiť? Tak teraz o 2 týždne tu máme leto v knižnici, to je také pravidelné podujatie, ktoré organizujeme každý rok pre naše deti, pre našich čitateľov. No a ešte vlastne sme sa zapojili aj do takého celoslovenského projektu Prečítané leto, ktorého cieľom je takisto teda vzbudzovať u detí hlavne ten záujem o čítanie počas leta. My sme si pripravili rôzne výstavky kníh a vlastne aj to podujatie, ktoré budeme mať v knižnici o tie 2 týždne, tak sa bude niesť v tomto duchu v tých tém, ktoré sú v prečítanom lete. V invertári knižnice sa nachádza okolo 20 000 kníh, ktoré sa nakupujú ako nové, ale dôležitým zdrojom sú aj knižné dary od ľudí. My nakupujeme teda, snažíme sa nakupovať nové knihy, ako som už spomínala, hlavne prostredníctvom toho tých financií, ktoré získame cez Fond na podporu umenia, ale aj z rozpočtu mesta Krupina. No ale chodia naši čitatelia, ktorí nám darujú teda knihy do knižnice, ale uprednostňujeme teda novšie knihy, pretože sami vidíte, že tu už nie je priestor na to tie knihy kde ukladať, čiže tie staršie máme ich tu dosť, tak hlavne tie nové knihy, ktoré čitateľom našim doma zavádzajú.